Čo bolo pred chvíľou s Bohušom? Prosím ťa, nechaj ma. Ale no tak. Však sa nič zle nestalo, no. Trochu si sa opila a netrafila si domov. Nie si prvá ani posledná. Presne. A ver mi, Bohuš sa na teba nehnevá. On takéto veci chápe. Tak nemá 18 rokov, len mala si o teba obavy. Tak... Ja som ti nepovedala všetko. Čo? Poboskala som ho. Prečo? Prečo? No neviem. Páči sa mi. Ivana. Viem. Bože, však po svete beha toľko rôznych chlapov, prečo práve on? A prečo zo všetkých chlapov práve Šimon? Čo to hovoríš? Ty máš na rozdiel odo mňa v tejto diere na výber. A aj tak sa ti zapáčil policajt, tak mi tu nehovor, že čo to tu rozprávam. Tak po prvé, so Šimonom nič nemám. A po druhé, myslím, že je zjavný rozdiel medzi policajtom a farárom. Ten tvoj je totiž v celibate. Viem, nemusíš mi to pripomínať. Každopádne obaja sú v tomto dome zakázaným ovocím. Ivana? Ty si myslíš, že by ste vy dvaja spolu mohli niekedy niečo mať? No tak si to vyhoď z hlavy a prestaň robiť scény. Lebo keď to zistí babka, tak vás oboch zabije.